się na mielem burzą czerwone. Zaspiewamy pesniczki, które są już nam wżdycki pre mladých aj starších stvorené. A keď jedna pieseň bude málo, zaspievame ešte takých pár, až nás pri nich zastihne i ráno, to nám bude hej a očiak žiar. Spievame si z kasína melódie od vína, také čo vám srdcia zahrejú, preto počúvajte pesničky, čo vám raz a navždycky na tú správnu strunu zahrajú. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Ani by ste neverili, ako som sa tešila, že dnes večer vás už konečne privítam v takomto príjemnom, teplom, jarnom počasí. Nuž, ale povedzte, čo tá zima s nami robí. Ona ešte stále nechce povedať posledné slovo, ale viete čo? My si teda počasím náladu pokaziť určite nedáme. A práve možno tými krásnymi piesňami a našou optimistickou náladou dotiahneme tie hrejivé slnečné lúče. Milí priatelia, nech 63. diel pesničiek z kasína vás všetkých zahreje a dodá energiu aspoň prostredníctvom fantastickej hudby. Buďte všetci spolu s nami.